Čaute ľudia, ja som Matej, zavítam vás u nového videjka. Dneska tu máme konkrétne ďalší diel nášho GeoGuessru. Ako ste z názvu videa už asi poznali, bude to hodne zaujímavé. Bude to hodne creepy, každopádne rozhodol som sa, že ho nakoniec vydám. Ak sa vám video bude páčiť, baví vás moja tvorba, budem rád za každý like, takisto za odber a zvonček na tomto kanále. Minulý diel sa vám páčil GeoGuessru, tak máte ďalší. Do komentárov ja môžete napísať, na akú ďalšiu tému spravíme GeoGuessru. Užite si video. Tu ho hore niekde máte odkazy na zvyšok série a pomerať. Tak, vítam vás v dnešnej mapy. Dneska si dáme teda daily challenge. Bude to také zahrievacie kolečko. Uvidíme, ako sa nám bude dariť. Minulý diel sa vám páčil hodne, je tam hodne lajku, takže som vám za to určite vďačný. Dneska si dáme také klasické. Budem rád, ak mi do komentárov napíšete nejaký nápad na ďalší diel, na ďalšiu hru. Uvidíme teda 3 minúty kolo, tu je povolený pohyb, povolené posúvanie, približovanie a tak ďalej. Už to hrajem s myšou, takže by to malo byť lepšie. Uvidíme. No super. Tak vyzerá to na hodne zaujímavé miestočko, ale teda podľa prvotného dojmu absolútne netuším, kde sme. Dúfam, že sa dostaneme k nejakej bližšej lokácii, niekde, kde by sme mohli sa lepšie orientovať. Vy tu teda za mňou nevidíte tú mapu, čož je trošku na figu, ale respektíve problém väčší je, že ja ju nevidím tiež cez moju webku. A dobre, bude sa to dať približiť, OK. Tak posunuli sme sa niekam ďalej. Máme tu nejaký nápis, ale teda moc nepovie. Predpokladám. Vand Loturi Teren Pentre Case. No tak to mi vôbec nič nehovorí. Skúsime sa posunúť ďalej. Tu blaká značka. Aha, tu je čas 3 minúty. Už som sa zľakol, že kde je ten čas. Negresti. No tak to mi vôbec nepomohlo. OK. Takže by to bol ďalší fail. Lebo uvidíme, ako nám to pôjde. Teda. Problém je, že reálne som sa zatiaľ sa posúvam po tej mape jedným smerom a buď som sa posunul absolútne s nesmerom alebo som úplne mimo. Tak to jazdí sa tu vľavo, čo by mohlo byť náznak buď Austrálie teoreticky. Na Anglicko to nevyzerá, takže teoreticky by to mohlo, skúsime zatiaľ Austráliu, Čína to podľa mňa není. Ukáž mapu. Obsession. Ako vyzerá to niečo nižšie, ale či to bude zrovna, to netuším, ale nápisovo to moc nevyzerá na Austráliu, to vyzerá teoreticky Južná Amerika by to mohla byť tiež. Mám ešte 40 sekúnd. Neviem, či sa tam teda zrovna jazdí v ľavo, ale teoreticky by to mohol byť Negro, niekde tuto. Kolumbia, Venezuela. Ja Kolumbia teoreticky, lebo máme fakt 30 sekúnd a nejako ďaleko sme sa zatiaľ nedostali. Buď to bude strašný trapas, alebo sa trafíme, ale máme už iba 20 sekúnd a zatiaľ sme sa nikam nedostali, čož je paráda a nič tu není. To je že základný problém tejto mapy. To mi už vôbec nič nepomohlo, tak dáme guess, ak to stihnem. Aha, OK. Tak táto mapa na teda fakt nezačína dobre. Bolo to Rumúnsko. Mňa zradilo to, že tam išlo auto vľavo. Jeden z nápadov bol teda Južná Európa, respektíve táto časť. Montenegro ma napadlo, keď tam bolo Negro, ale Montenegro je zasa Južná Amerika, takže to ma zradilo. Bolo to teda Rumúnsko. A sme teda hodne ďaleko, 10 000 km. Per, tak sme zasa niekde uprostred prdele. A toto by som na prvý pohľad povedal, že to je Amerika. Podľa tejto dvojitej stredovej čiary by to Amerika byť mohla niekde. Arizona by som typol, podľa... To je niečo také suché, suchá Amerika. A to čo sme, to čo prešli? Super, tak to mi nepomohlo, skúsim ísť ďalej, dúfam, že tentokrát sa posuneme ďalej. Teda neviem, či to blbne iba mne ten obraz, ale nejak si to seká.
chcel som sa k tomu Geogestru vrátiť a evidentne ideme zasa absolútne s tým smerom. Počkaj, kde sa vráca na pôvodné miesto? OK, tak skúsim ísť nadole, lebo tady nahore to evidentne moc daleko nevede. Mám ešte 2 minúty a... nevypadal tady niekde, ako úprimne. Zasa môj tým nemusí byť dobrý, Arizona. Je môj prvotný pohľad. Doslova do písmena mi to pripomína niekde okolo oblasti Area. Posúvame sa vôbec? My sa vôbec neposúvame, aha. Super. Nás to... Buď mi laguje mapa, alebo sa vôbec nemôžeme pohybovať, čo je teda paráda. Bude to suchá Stredná Amerika. Samozrejme znova Austrália. Južná Amerika, ale bolo by skôr, že Amerika, ale fakt reálne tu není nič, čo by nám mohlo napovedať nejakým spôsobom. Už sme sa trochu posunuli, ale za mňa tú časovú jeseň to bude trošku problém. No, som dúfal, že to bude dneska lepšie. Po tom, čo minulé tie futbalové štadióny teda nedopadli úplne dvakrát slávne, ale podarilo sa nám nejakým spôsobom aspoň sa približiť bodom, no tu máme zatiaľ 4 body a priemer myslím, že tam bolo okolo 11 000 bodov. A reálne, skutočne tu není nič, tu proste cesta uprostred ničoho, middle of nowhere. A niekoľko kilometrov, podľa mňa minimálne, na obidve strany nič není, no schválne. Tak to bolo južná. Bolivia. Aha. Super. A to som mal akože pre Boha odkiaľ vedieť. Sme boli niekde u nejakého mesta Sucre. OK, už mám názov pre toto video. Najväčší fail v histórii GeoGuess. Ak to týmto spôsobom pôjde dať, tak to ani nevydám. No nič. Máme 31 bodov, zlepšujeme sa. Už sme iba 7000 km, 7,5 tisíca km. Od cieľa a ideme radšej na tretie kolo, lebo toto bude katastrofa. Postupne sa ochlaďuje. Z jedných prčíc ideme do ďalších. Dobrý deň, mladá pani, prosím vás, kam... Je to som. No to vyzerá na niečo... Na niečo himalajské. Teoreticky Čína, Nepál. Aspoň ten pánko tak vyzeral. Niečo také bych povedal, ale... Jo, to bude niečo tam, Čína, možno Vietnam, neviem, Nepál, Hongkong, ale podľa mňa niekde v tej časti. Je to hornaté, to vyzerá docela slušne, takže by to tam niekto teoreticky mohlo byť, ale zasa sme middle of nowhere. Minule sme trafili, v druhom kole sme trafili aspoň kontinent, no, tak verím, že v tejto tretej časti trafíme aspoň štát. A postupne sa budeme zlepšovať. Máme ešte 3 kola. No, máme tu prvý baráček, ktorý nám to povedal asi toľko, jak Igor Matovič na tlačovej konferencii. Takže nič. No, tady zase jeden baráček a zase nič. Aspoň taká vlajka, čo už je... super. Tako mi extrémne nepomohlo. Ale pekný psych tu je, no. Tieto mapy to teda fakt nepreluštím. Čo tu môže byť zač? Máme ešte 26 sekúnd. Tu máme prvý náznak civilizácie, Trabant. Super. To mi teda... Už zmizol, paráda. To mi už absolútne nepomohlo. To je niečo... Nejaká chudá štvrť, no. Dáme to guess a... Uvidíme. Dobre. A dobre som hovoril. Bolo to Bután. Ale zase hovorím himalajsky. Tu je Everest. Tu je práve Bután. Takže 555 km. Není zlé. Akože na pomery toho, že ja som to dával do Tibetu, čo som aj hovoril pôvodne. Nepál, na nepálskej hranice. Tak sme neboli fakt akože na pomeri Číny. Myslím, že sme neboli vôbec ďaleko a ideme teda s veľkou hamblou. Znova sme netrafili štát, ale neboli sme ďaleko, ideme do 4. kola.
bude podľa mňa ešte lepšie. No tak toto, akože podľa mňa to absolútne graduje. Ako, a tu sa má pohnúť kam pre Boha? Vyzerá to zase nejaká Čína. Alebo niečo také, minimálne teda... Ten nápis na tom bol čínsky a my môžeme plávať po rieke, už sa cítim jak Ježiš. Kde mám ísť pre Boha však? Geografia je od slova geológia, geografia. Ale ja sa tu reálne proste nemám kam pohnúť. Takže proste zamrzli na jednom úseku, tu sa môžeme pohnúť. Ale to je tak všetko, kam sa môžeme ako pohnúť. Ako to môžeme ísť ešte do toho tunela, ešte to mi povedz a akože končím. Ty brďo. Wow. OK. Tak toto je pekné, ako to sa im musí nechať. Vyzerá to tu fakt luxusne, akože... Najdivokýši geogesr, najväčší trapas v histórii geogesru, tých názov pre tohto videa bude fakt veľa. Neviem, či Japonsko... Podľa týchto značiek sa toho asi moc nedoviem, je tu welcome po anglicky. Ale to je tak všetko. Neviem, akože fakt, ako... Kto z vás by napríklad dokázal povedať, čo je toto, akože je zavies? Od kde sme? Bo ako čo tu je Yamaha, no to mi veľmi pomohlo značka motorov Yamaha, ale... Podľa čoho tu mám zistiť, čo to je? Ako... Možno... Kde je Vietnam? Ešte ten maláka, ten je tu dole. Ale... Či to... To podľa mňa nebude Vietnam. To ne... Vietnam nemá práve hentie. Ja dávam guess a nechcem to radšej ani vidieť. Keby som dal Vietnam, spravil by som dobre. A to akože bolo kde? Priam... Aha, super. Tak nejaký ostrovček v Malajzii. Paráda. Toto... Ja nemám slov. Proste človek sa snaží, zapne si to, že dá si geogesr a dá mu to proste middle of nowhere, nejaká zátoka v Malajzii. Crocodile Cave, to bola tá jasňa, do ktorej sme vieli. Ale preboha, podľa čoho to mám vedieť? Ja som si myslel, že si dávam daily challenge. A nie, že si dávam najťažší geogesr v histórii, lebo akože podľa tých... To znakov, čo tam sú, uhadnúť, čo to je za... Za čo je len štát. Je prakticky šialené. OK, ideme na poslednú úlohu. Prvotný typ podľa Audi je to Amerika. Ale druhotný typ podľa tohoto tady to ako Amerika úplne nevyzerá. Tak sa skúsime niekam pohnúť a uvidíme ako, lebo toto je šialené zasa. Povedzte mi, kde sa v tomto momente nachádzam, ako ja neviem. Ako, nejsem odborník na zemepis, nejsem odborný na svetovú geografiu, ale ako mať 3600 bodov po 4 guesoch asi hovorí za všetko. A zasa tu absolútne nič není. Vidíte, proste tu nič. Je tu pekný nákladiak, z ktorého sa nič nedozvieme. Ale ako... Americká značka, no to je jediné, čo asi z toho dokážem vylúštiť. Áno, oni majú okrúhle, Severná Amerika má okrúhle značky. Tohoto typu. To je jediný gest, jediné, čo by som z toho vedel na prvý pohľad vyčítať. Proste Amerika, no, niekde spodná Amerika si myslím. Tu by to niekde mohlo byť na hranicách s Mexikom. Ale to je tak všetko, čo by som k tomu asi vedel dať. Zdá sa, absolútne nič vieruhodné, tu by sa mohlo niečo na ten kamióne rozlúštiť. Ale to je tak všetko. Šialené, proste šialené. Ja... No, ešte som sa posunul do Riti.
Toto je nesplniteľný geogesser proste, ja to ináč nazvať neviem. Vieme povedať, že to je Amerika. Dajme tomu. Ale ako to je tak všetko. Ešte možno teoreticky Južná Amerika, lebo to nemá dvojité pruhy, ale... No nič, ja to nechám tak. No, tak. Bol som 1900 kilometrov. Bolo to v Guatemale. Ale ako... Trafil som, je to stále Severná Amerika, alebo už je to Južná, ja neviem. Teda Stredná. Ale je to proste Amerika. Dám zobraziť súhrn, získali sme celkovo 5000 bodov. Wow. Fantasticky. To proste... Ťažko sa mi k tomuto vôbec nejako vyjadruje, nejako sa mi to komentuje, lebo toto proste... Úlet. Celá táto mapa bola jeden strašný úlet, áno. Amerika, Kanada, krížom, krážom. Prestrelané, dokonca sa zem boli aj v Európe, áno, ale proste na toto nemá slov, majte sa, čaute. Tak, a to bylo pre dnešný geogest všetko. Ďakujem za zhľadnutie videa, dúfam, že ste sa niečo nové dozvedeli, že ste sa niečo nové naučili, zabavili trochu, ak áno, dajte ten like určite a ten odber a zvonček mi veľmi pomôže. Užite si zvyšok dňa, majte sa krásne a čaute.